Ja veľmi rád chodím po Božej prírode, po horách, zvlášť, a keď vidím strom a hneď vidím, čo by z toho mohlo byť, ja to už tam vidím, že čo by z toho bolo, sa z toho veľmi mám rád. A zvlášť, keď už to mám doma a môžem to realizovať. Opýtam sa, pán Bača, odkiaľ vy pochádzate? Z Beharoviec, z malej dediny, nás bolo 8 detí. To je kde v okrese? To je Špiskanová Ves. To je Granč Petrovce, Žehra, teraz to bolo postihnuté. Žehra, to je najstarší kostol, takto veľmi historicky. Takže k Levoči máte tiež blízko. Áno, Levočo, mňa gotika veľmi inšpirovala, zvlášť gotika Pavol. Majster Pavol, jeho oltár. Áno, jeho vôbec diela, však na Špiši najviac zachovali od neho. Áno. Keď som mal 14 rokov, ja som sa dostal do učenia do Kutnej Hory, tiež za takých zaujímavých okolností. To prišli z Francie sestričky a robili im taký nábor. Pre chlapcov, ale brali jedine 12-ročných. Čiže ja som už mal preci 13,5 roka, tak ma nezobrali, ináč bol by som býval ve Francii, tak ako aj moja sestra a ostatných 5 dievčinečov od našej malej dedinky, odišli a sú tam podnes. Ja som sa potom dostal na základe toho, že som už v detstve sa zaoberal rezbárstvom, no ale čo som ja vedel, čo je rezbárstvo, o tom som nemal ani šarme. No nejako dedinský chlapec som s nožikom strúhal koníkov, nie koníkov, ovečky a také veci, krížiky som urobil. No a keď som potom tie sestričky mi hovorili, že ma nezoberú, tak pán farár z Vyšných Repáš mal oltár z Kutnej Hory od Bohumila Beka. A mi hovorí pán farár takto. No tak synku, keď ty znáš také dobre, tak vieš dobre robiť, ako mi ostatní hovorí, ako kňaz pán farár zo Žehre. Takže pôjdeš sa učiť do Kutnej Hory, alebo ty budeš robiť oltár a ja budem na tom svätú omšu slúžiť. Ja som mal takú úžasnú radosť vtedy. Potom som sa dostal do tej Kutnej Hory, keď sa, lebo prišlo potom list, že keď je ten synek tak váš taký šikovný, tak nech niečo na kresli alebo namaluje, tak ako opísal pán farár, tak som mu spravil krížik v poli a žobrak ako kráči pri tom kríži. Aj božské srdce som mu namaloval vodovými barvami. Keď som mu to poslal, tak napísal, že vidno, že ten chlapec má nadanie a že ho vezme zaučná. Lenže požadoval 400 korún za mesiac. Čiže vtedy za bývalé republiky to bol veľký prílev. Kravička stala 700 korún. A otec hovorí, takže ja zberiem 10 krav za ten rok. A tým ostatným 7 čo dám? A potom ako sa to vyriešilo? No, tak, potom sa dohodli na 200 korunách, to viem presne, ale či Československý dobrostolový zbor niečo platil, alebo nie, ale určite áno, aspoň takú vedomosť mám, ale ja som za tým nechodil a som bola, že sa učil. Určite sa, áno. Ako ste sa dlho učil? No 4 roky som sa učil, ale hneď v 5 mesiacoch, keď som bol v učení, udrel blesk a naši vyhoreli. Doma? Doma ho vyhoreli, že keď prišli z pola domov, nemali čo na sebe, spali v škole na saláme.
napísal mi otec, synku, poď domov, lebo ja nemám za čo platiť, ale pán biskup Vojtašák za mňa platil, viem, že za 3 mesiace, to viem presne. Ale keď som po vyučení prišli potom Nemci, akorát už som bol ako továriš, prišli Nemci, bol som prijatý aj na vysokú školu bez skúšek, no ale keď prišli Nemci, bolo po škole. No tak ja som hneď musel potom na vojnu, na vojenčine som tiež tam robil a z vojenčiny som išiel do spoločnosti Ježišovej. To bola kláštorná spoločnosť? Áno, kláštor v Ružomberku. Tam som tiež tvoril takého krysále v životnej veľkosti, ten je veľmi barboli. Potom som tam reštauroval oltár, Betlehem som tam robil, potom Matičku, Pán Márie s Ježiškom, taj v Banskej Bystrici. Teraz neviem, kde je, lebo ten kláštor bol zrušený ako za totality, ako všetko sa rušilo. No, ja som potom bol v Bratislave, tam som mal rozrobený oltár, ten už sa nedorobil, ani sa neuskutočnil ďalej. A čo som mal urobený model, ten je tiež preč už. A ešte by som sa vrátil k tomu vášmu oltáru, ktorý ste robili, ten fragment, ktorý je tam, ten andiel. Ja, svätý Stanislav Kostka. Áno. To je svätý Stan. To som robil ešte v spoločnosti Ježišovej Akonovic. Akonovic. To bola vaša taký majsterštyk, alebo taká práca? To bola... To v noviciáte predsi to bol Akonovic. Hej, a to bol polský novic a ináč pochádzal z ako nováčik, alebo nejaký zasvetený do nejakej služby? No, on bol spoločnosti, ale ak by som sa vyjadril, z grovského rodu to bol. No a on ináč vo Viedni zomrel v takej izbičke a mal veľkú túžbu prijať sviatosť, čiže bol veľmi zbožný. No a sa mu zjavila Panna Mária a Sveta Barbora mu dávala sveté príjmania. Tam, čo sú tí anielíci, to sú ako ministranti. Ja som to po prečítaní životopisu, som to si to tak utvoril myšlienku a tak som to aj tak podal. Ten príbeh vás inšpiroval k tomu, že ste to stvárnil do tohto diela. Áno. No potom za totality kláštory rušili a oltár celý rozbili, to jedine ten relief zanechali, no mali aspoň cit voči tomu. Áno. Našiel som to až minulý rok. Bolo to v tom Mariánskom kláštore som to našiel na chodbe, čiže ten páter, ktorý bol so mnou v Podolinci, tiež v tom koncentráku, tak sme sa poznali, keď som sa ho pýtal, či sa nenachádza svätý Stanislav, že som takto počul, že by to malo tu byť, tak bola to skutočne. Ja som bol veľmi šťastný, že som to našiel. Mám to teraz doma, však to ste to už videli. Vtedy ste mali koľko rokov? Vtedy 22 rokov. Ako 22 roční ste urobili toto dielo? Áno. Je to videnie Novica, alebo... Áno, taká inšpirácia Novica, áno. Inšpirácia Novica. Áno.
Čím sú charakteristické tieto hlavy Pána Ježiša? No, Pána Ježiša, no, to je veľmi ťažko aj veľmi znázorný. Ja aspoň si ho tak predstavujem podľa turínskeho plátna a podávam ho vždy ako živel, čo som už aj spomínal. Je to akorát v tej pozícii Bože môj, prečo si ma opustil. Je to robené v noviciáte, keď som bol v Ružomberku a robil som to pre rybár v pole. Podľa živého modelu, čo sa týka anatómie. Takže vás táto téma živého Pána Ježiša na kríži vás veľmi zaujala áno, a vlastne vás prevádza celý život. Áno. A remeslo sa nedá prejaviť, pokiaľ tam nie je duch. Bolo by to len plitké. Áno, že v každom remesle, ak nemá k tomu lásky a náboženskej tematike ešte ducha, nemá to ducha. Tak to nemôže tam dať. To nemôže ani nájsť. Ešte je všetko bez duche.